Thank you.
nebude na Barabotovej mosti nebude chleba samého Pána Ježiša. Včera sme sa vo sviatosti zmierenia očistili od hriechov. Pán Ježiš nás zmieril so svojim Otcom. Oni majú radosť. Vyjadrujme to na dom. Všemohúci Bože, pevne vyznávame, že Ježiš Kristus, Spasiteľ sveta, prebýva s Tebou v sláve. Vypočuj naše prosby a dáv, aby sme pocitovali, že je s nami po všetky dni až do skončenia sveta, ako nám to prislúbil. Keď bol Ježiš vzatý do neba, apoštoli sa vrátili do Jeruzalema z hory, ktorá sa volá Olivová, je blízko Jeruzaléma, vzdialená na cestu dovolenú v sobotu. A keď prišli do mesta, vystúpili do večerárna, kde sa zdržiavali. Peter a Ján, Jakub a Ondrej, Filip a Tomáš, Bartolomej a Matúš, Jakub syn Alfejov, Šimon Horlivec a Júda syn Jakubov. Všetci jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a jeho bratom. Počuli sme Božie slovo. Že máte účasť na Kristových utrpeniach, aby ste sa mohli radovať a jasať, keď sa zjaví jeho sláva. Blahoslavení ste, keď vás hanovia pre Kristovo meno, lebo to duch slávy, duch Boží, na vás počíva. Nie nikto z vás netrpí ako vrah, alebo zlodej, alebo zločinec,
alebo slievať. Kto však trpí ako kresťan, nech sa za to nehanbí, ale nech oslavuje Boha, že nosí to meno. Počuli sme Božie slovo. Tvoji boli a dal si ich mne a oni zachovávali tvoje slovo. Teraz poznali, že všetko, čo si mi dal, je od teba, lebo som im dal slova, ktoré si mi dal ty, a oni ich prijali a naozaj spoznali, že som vyšiel od teba a uverili, že si ma poslal. Prosím za nich. Neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal, lebo sú tvoji. Milé moje prvoprijímajúce deti, taliansky spevák Caruso bol chýrny a známy po celom svete. Raz robil turnus so svojou piesňou po Amerike. Jeden večer mal spievať pre bohatých ľudí v bohatej a vyslovenej sále, pre ľudí, ktorí boli prekrásne poobliekaní. Bohu pred touto budovou, kde mal spievať, sedel žobráči, v ruke mal gitaru a brnkal na nej. Vedľa neho bol Bohu, totiž mal túžbu, aby mu niekto z týchto bohatých ľudí vložil do klobúka nejaký peniaz. Ale všetci prechádzali okolo neho a nikto si ho nevšímal. Caruso stál a na to všetko pozoroval zďaleka. Potom zobral toho chudobného aj s jeho ponukom vošiel do vnútra, do tejto sály, kde mal spievať. Kázal mu hrať krásne neapolské piesne a Caruso ich spieval. Všetci sa veselo zabávali. Potom Caruso zobral klobúk, vložil do ňoho niekoľko bankoviek a s klobúkom odišiel celú sálu. Prosím,
tej modlitbe, ktorú sme počuli v slovách svätého Evangelia. Otče, dal si mi. A teraz ti vraciam späť. Ježíš príde dnes do vašich srdc. Vy ste jeho, on je váš. A po svetom prijímaní on vás odovzdá svojim srdcom. Aby ste v celom vašom živote mohli spievať krásnu pieseň. Pieseň Bohu, pieseň svojim rodičkom, ktorí vás vychovali, a pieseň všetkým ľuďom, či sú to mladí, kamaráti, či starší, či starí. Vaše deti ešte všetko tak dobre nepochopili. Možno, že teraz trošku ešte líbnu aj na to vonkajšie. Ale vašou úlohou je, aby ste im zdôrazňovali, že človek to nie je len to pozemské, to, čo potrebuje telo. Ale človek má aj nesmrteľnú dušu, ktorú Ježiš dnes naplní. Buďte im vzorom, príkladom po každej stránke, slovem i skutkom. Vložte do nich ten veľký vklad. Nič nenahradí vzorný príklad a vzorný výkon. Jedine toto bude ten talent vložený do nich, ktorý sa neskôr bude rozvíjať. A oni až dorastú a všetko pochopia, budú vám z úprimného srdca vďační za to, že ste ich dobre vychovali, že ste im ukázali cestu Ježišovi, tak ako Ježiš ukázal cestu k Bohu nám. Amen. Ja. Pred niekoľkými rokmi ste tieto deti priniesli na krst. Deti sa vtedy znovu zrodili z vody a Ducha Svätého a dostali vzácny dar, účasť na Božom živote. Sľúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa v nich boský život stále zveľaďoval. Vyznali ste vieru Ježiša Krista a v tejto viere sa udelil deťom krst. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na oltárnej obete. A sveta kríža, na ktorú sme uzakrstili Bohu všetci vďační. A preto oslavujme Pána, lebo On je dobrý. Milé deti, pri vašom krste, vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktorej ste boli pokrstené a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatosného Spasiteľa, Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojimi ústami a svojim srdcom pred svojimi rodičmi, krstnými rodičmi a pred celou farskou rodinou a sľúbite, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Dalibor, ty v mene všetkých prvoprijímajúcich detí príjmi túto horiacu sviecu, znak Ježiša Krista a jeho ohňa, ktorý zažiarí vo vašom srdci.
Mária, ty zasa v mene prvoprijímajúcich detí, príjmi túto krásnu bielu košielku, ktorá je znakom čistoty vášho srdca, vašej duše. Milé deti, a teraz sa vás všetkých pýtam, zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekam! Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládal hriech? Zriekam! Zriekate sa zlého ducha, dôvodcu a kniežaťa hriechu? Zriekam! Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umučeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím! Veríte v Ducha Svätého, Svetu Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a v život večný? Chcete sa bližšie primknúť Pánu Ježišovi a verne mu slúžiť v katolíckej cirkvi? Chcete sa zbožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miloval deti, zachoval o svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú, pre život večný. Amen. Pane Ježišu, žehnaj svojho námestníka nášho Pána Ježiša Jánoša a zachovaj ho v zdraví, aby uspešil jednou tvoju cestu. Prosíme ťa, uspieš nás. Chlebom z neba, aby sa upevňoval v láske k tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj našu hlas a daj nám chlieb náš každodenný, aby nikdy netrpel hladom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Odmeň všetkých kňazov, ktorí sa starajú o zdravie život detí a to, aby Boh vytrval v Božom svetu a celom. Aby svoje deti viedli Bohu a boli im dobrými svedkami a učiteľmi viery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj všetky deti po celom svete k nám pozvajú a vtep im do srdca dúfu po tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj o svojej láske a milosti deti, ktoré prvý raz prijímajú tvoje telo a tvoju krv. Pane Ježišu, ty si povedal, nechaj nemaličky byť prísutný. Prosíme ťa za tieto nevinné deti, privíti k svojmu srdcu a vštep, kto nevrval lásku k tebe, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Stop!
a viny. Teraz v eucharistickej modlitbe pozdvihneme si srdcia k Bohu, budeme vzdávať dary, potom budem prosiť nebeského Otca, aby slovami a osobu Ježiša Krista, Duch Svätý, premenil chlieb a víno na telo a krv Ježiša Krista. A napokon, po spoločnej modlitbe Pán, zúčastníme sa na barákovej hostine, na ktorej príjmeme Kristovo telo ako chlieb života. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Bože, náš Otec, máme naozaj radosť z toho, že si nás zhromaždil vo svojom chráme, aby sme ti vzdávali vďaky spolu s Ježišom Kristom, našim Spasiteľom. Ty si nás tak veľmi miloval, že si pre nás stvoril svet nesmierne veľký a krásny. Sláva ti, Bože, že nás tak miluješ. Ty si nás tak veľmi miloval, že si nám dal svojho Syna Ježiša Krista, aby nás priviedol. Sláva ti, Bože, že nás tak miluješ. Ty si nás tak veľmi miloval, že si nám dal svojho svätého Ducha, aby si nás spojil jedinou Ježišom Kristom. Sláva ti, Bože, že nás tak miluješ. Preblahoslavenou Pánom Máriou, Božou Rodičkou i s našou Matkou a budeme ti so všetkými Ježišovými priateľmi neprestane spievať na slávu a chválu. Nech sme jedno srdce a jedna duša na Tvoju slávu, Pane. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen.
ako si oslávili hlavu Ježiša Krista, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. To nie, pani Katarína. S radosťou a láskou srdce naše Krista máme veľký poklad s ním celé nebesa. Prišiel on do duši Ježiš, priateľ detiny. Vítame ho všetci v tejto šťastnej chvíli. Do jeho objatia všetci sa túlime, šepkáme mu tiško, veľmi ťa ľúbim. Ľúbime z tej duše, zo srdca čistého, chceme vždy zostať verne dienky jeho. Za dnešný deň krásny, že prišiel Ježiš k nám, duchovní otcovia, ďakujeme vám. Vy ste pána zeme, kdež krásneho neba, zvolali na oltár do bielého chleba. Anielský ten pokrm vy ste nám podali, najkrajší dar duši sme od vás dostali. Veľká vďaka, patrí drahé rodičia aj vám, vy ste naše ruky spínali k modlitbám. Veľmi vám prosíme, kráňte nám nevinnosť, Bohu to najhlbšia a najvzácnejšia pomoc. Od dnešného dňa všetci často spolu chceme pristupovať k Božiemu stolu, kde sa nám dostane života a sily, my sme aj kresťania, veľmi verne Bohu. Matička Levocká, veľkú prosbu máme, tebe sa dnes všetci pod ochranu dáme. Kráčaj s nami cestou života zemského a priveď po smrti do raja večného. Vyslavujem vám, milí rodičia, vrelú vďaku, že ste dnešného dňa priviedli svoje deti tu pred oltár. Tak pekne povedali, že bola to pre nich veľká chvíľa. Ale ako sa spomenul vás, že sú sa to všetky deti. A tá veľká chvíľa, ten zážitok, ktorý sa chce dostávať, je na vás a vás ste naozaj viedli a s tým narodíme robí i svoje ľudí a zaujímavé i svoje ľudia, aby všetky tieto deti boli tak šťastné srdce, aby sa ani jedno z nich nestratilo, nezanúvalo a postratilo. Aj toto pekne povedali, že sa zastresujú Pani Márii. Budem tam skúsiť sa tlomšu dnes práve za celú vás a v prvom rade za ňa. Duchu ju všetky prenesiem Matke Božej pod jej, aby chránila, sprevádzala, aby ste mali všetci krásnu spoločnú radosť potom hore u nebeského Otca. Vážnosti. Amen. Amen. Nech váže nám všetko, ktorý to.
Thank you.